i Patra. Hore. Uch, Marius. Tam hore. A ja. Nie. A ja. Ślapanie. Strach. To jest proste strach. To to hej. Ta idziemy, no. Mario. Dobry stupak. No jo. Ty vole, ale pozri tam. Čo tu bol zosu? No. Veď tu bol zosu. To tu nebolo také pokrčené tam. Kronuté. Normálne na to napadalo. Aj toto vidno, že to je čerstvo spadnuté. Ešte dobre, že nezasypalo vlastne vchod. No. Ty vole. Akože fakt. Tam bohužiaľ, že čo dnuka ešte spadlo, vieš. Hej. Ale toto, keby tá kladka tam nebola. Zapadne všetko dole. Tak hej. Aspoň tie šutre tam. No. Lokalitu bohužiaľ neprezradzame pre zachovanie týchto jaskyň. Nič nebude. Nič nebude. Žiadna lokalita, nikdy. Nie. Nie, nie, bohužiaľ, to proste takto je. Keď sa prezradí lokalita, tak koniec. Ale. Danému miestu je amen. Rovno. Jdeme na to. Jela peňos. Zdarboch. Zdarboch. Vidíme sa dole. Tak. Toho sa nedotýkať. Fúha. To by sa zvládol. Tá. Budeme musieť byť zaistení na lane asi. Počkaj. Ty vole, ide to do hĺbky. Hej. Inak tu je taký balvan na tej tyčke, hej, čo je podopreté len, ty vole. Budeme musieť ísť opatrne. A obozretne. Je to tu na úzko dosť. Alebo ja som široký, ne? Ideš tu dole, ťa počkám. Môže, Peter, okej. Dobre. Raz čo? Tu je možno ten komín. Že tu nižšie možno ten komín je. Hej, sa mi zdá, že hej. Tá skús pustiť. Nie som si istý, ale... Už to je trošku stabilnejšie. Sice... O. Tieto balvany, to sú tiež len tak, jak naukladané. Počujem ťa, spusti lano! Dobre! Máme! Dobre! Pre istotu, keby sa tento vchod zavalil, pretože prednedávno to bol zosu a dosť je to tam labilné. Tak ešte toto je taká záchrana.
sa to aj dosť sype, takže ja zídem až úplne dole. Tieto kamene mám strach, že sa spustia tu. Tu sú úplne jak na kraji, bo tam máha, jak to dole ide. Ty vole. No? A tu je toto lano. Hej, hej. Takže máme zálohu. Hej, hej, hej. Je uviazané. Toto je paráda, hej. Dve stromy pre istotu. Mhm. Uh-huh. Kdyby nieco, no. Toto, hej. Ty vole. Dobre. Teraz hodím dole lano. Jaže, čo to katmára? Čo to mám zapíte? Hehehe. Veľa pier dole. Au. Dobre, idem nižšie. Dobre. Pozor, aj tu sú nejaké kamene. Hlavne Peter, kontroluj si lano, hej. Hej, hej. Niekde bude komuza. Jasne. Ešte máme dosť. Ok. A to máme zeleniaka. Hej, hej. Dobre. OK. Tu je želeňak. Aha. Ty kokos. Ty vole, Rasťo. To tu jaká šachta je teraz? Zhodím tam lano. Dobre, lano spustené. Idem pomaličky. Ty kokso. Hú. Krása. Idem tam. Ty vole. Dobre, Rasťo, ťa počkám tu, hej, dole. Fú, takže stále sme prišli, som prišiel zatiaľ. Čakám Rasťa. To bol dosť taký previs, ale pohodička. No a pokračuje to ďalej, ale. Fú, a to vyzerá buď. To je čerstvo zasypané. Tam by sme sa museli už plaziť. Tak to vyzerá. Díš, to vyzerá, že to je jak zasypané. Aha. Tam sa to akéby zosypalo a toto tu, aha, strach. Len tak naukladané tie kamene. Stále asi ani neprejdeme, čo? Asi nie. Akože idem tam pozrieť, bo láka ma to. A sú tam aj kostičky. Aha. A vyzerá to, že ďalej to už asi ani nie. Sice ide tam, ale to je na také úzke plazenie. To by som musel dať dole aj vestu, aj kompletne všetko. Aj prílbu možno. To normálne vyzerá, že ani z prílbou sa tam neprepcháš. Len tie kamene hore, no to je... Aj. No verím Boha. Veľmi, aj tu na to je tak naukladané, že... No.
sa to posunie a už sa sype. Ono, ide to ďalej. Ide? Ide, ale... Neviem. Vieš čo, keby sme tieto kamene stade odpratali trošku. Aha. Len potom... Či neposunieme do čo iné? No, dalo by sa tu ešte ísť. Ó! Fú! Počkaj, počkaj. No, ani nebar, lebo spod tejto haldy sa sype tam. Aha. Teraz. Nie, to je nebezpečné. Nadherné miesto. Nebudeme provokovať. To hej. Žumaristi. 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 Žurnalisti. Čo robíte vo voľnom čase? Á, žurnalistika. My sme žurnalisti. A keď sme išli tu, tá cestou sme videli jalene. Jalene. Nie jalene, ale jalene. Tri jalene. Prosím? Tri jalene. Aha, okej. Okay. A to je čo? To je nový druh. Tam nie dobre kúruje, Rasťo. Však ja som mal celý čas toto na očiach. Nerozprávam. Si nevidel? Nie. Vážne? Som si nevšimol. A ježe, čo taká zase tma? Fakt si to mal na očiach? Tá, to nie je normálne toto. Vy si mal nechávať v aute. To nie je normálne. A ježe, čo taká tma tu zase? Tá, toto nie. Ja. Toto nie. A vážne si nevšimol? Nie, vôbec. Či si ma nechal tak, že... Nie, ja som nevidel, čo si. Strá. Nevadíš, ak sa. Zas vo videu bude. Nie, hej. Tam, na tvojom. Toto si pozriem, no. Tak. Idem. Pohodička. Keď sa odopnem, aj dám chráničku ešte tu, tak ti poviem, hej. Vidieš hore a rovno výhľad. Krása. Jo. Jo. Daj na to. Jo. Ja. Víu. Zaletím dole. Dar Boh, Peter. Dar Boh. Bolo to nebezpečné. Bolo, bolo. Keď treba pravdu povedať, ale... Ale dobre. Máme to preskúmané. Stalo to za to. A tí, ktorí vedia, kde to je a majú to v nejakej tej správe, hej, kvôli tej kladke tam, tak máte to zavalené. Jo. Nič sme neurobili. Nemáme toľko času, že by sme to, ale aj tak, to by bolo riziko, že keby sme to dávali von, tá sa to zosunie ešte viacej tam. No, presne. Takže keď tak, tak toto vyzerá a aj dole, neviem, či to také bolo úzke tam už, čo boli tie kostričky tam. No. Či sa to zosunulo, alebo to normálne išlo ďalej, nevieme. Takže tak. Hey!